Na konci prázdnin zastal na parkovisku pred základnou školou na ulici MR Štefánika autobus, aby odviezol deti na výlet. Akciu vymyslelo a začalo pripravovať Žiarske komunitné centrum. Pracovničky centra chceli výletom odmeniť deti, ktoré sa nielen pravidelne zúčastňujú na ich aktivitách, ale sú na nich aj aktívne. Vyberali ste deti, ktoré sa dobre učia, zúčastňujú sa rôznych aktivít. Bolo ťažké nájsť také deti, alebo sa možno ani všetky nesmestili do toho počtu 30? Určite sa nezmestili. Nehovorím, že tých detí zase neviem ako veľa, ale s tými, ktorí sa pravidelne zúčastňujú našich aktivít, sme spokojní, majú dobré správanie a teda tento výlet je pre nich aj motivačný do ďalšej práce. Na výlet sa deťom skladali aj rodičia, tí však na zaplatenie autobusu nenazbierali dostatok peňazí a tak pracovničky komunitného centra museli hľadať sponzorov. Veď všetky deti sa už tešili na výlet do zveroparku v Revišskom Podzámčí. Dať dokopy peniaze na tento výlet sa rozhodol jeden žiarsky poslanec. Myšlienka bola pána poslanca Vozera zo Žiarova nad Hronom, ja som sa len pridal a cieľom je v podstate odmeniť deti, ktoré ich rodiny sú možno v sociálnej nejakej núdzi, ale deti sa zapájajú do všetkých činností a myslím si, že aj ich výsledky dokazujú to, že zaslúžia si aj nejakú motiváciu a myslím si, že takáto motivácia je pre nich tá správna. Rozprával som sa s terénnymi pracovníkmi na mestskom úrade a sme sa nejako tak dohodli, že by sme nejakú akciu pre tie deti, ktoré sa trošku snažia, ktoré si to zaslúžia urobiť nejaký výlet pre nich. No a vyšlo nám to na zveroparku v Revišskom Podzámčí a som rád, že sa to uskutočnilo a je to taká odmena za ich prácu. Ideme dnes na výlet do zveroparku a tešíme sa na tie zvieratka, čo tam uvidíme. Na výlet išlo 31 detí, prevažne zo sociálne slabších rodín. Deti, ktoré sa zúčastnia dnešného zájazdu do zveroparku na Revišskom Podzámčí, sú z Kortíny, z STS-ky, zo Starej Kremničky, z Kremničky a mesta Žiar nad Hronom. Často ľudia podporujú vlastne takéto aktivity? Nie je to bežné, bohužiaľ nie je to bežné a vtedy sme veľmi radi, že pán poslanec Vozár teda zasponzoroval tento autobus. My sme vyberali od rodičov aj nejaké finančné prostriedky, ale nestačilo to, takže by sme si to nevedeli zasponzorovať sami. A teda sme veľmi radi, že pán poslanec Vozár zasponzoroval autobus a pán Gelien zasponzoroval vstupné do zveroparku. Pre deti bol zážitok už aj to, že sa viezli autobusom. Na výlete vo zveroparku videli 27 druhov rôznych zvieratiek, či už to bol sop, diviak, daniel, muflón, líška, nosál, los, medvedík, čistotný, kuna či malá veverička. Väčšinu z nich videli mnohé deti vďaka sponzorom naživo po prvýkrát.